Volám sa Peter Jakub a v tejto spoločnosti pôsobím rok aj nejaké 2 mesiace. Moja pozícia v tejto spoločnosti alebo skupine je agronóm a manažér farmy. Táto práca vlastne zahŕňa rozdeľovanie dennodennej práce na poliach alebo v dielni na farme a následne potom kontrola priebehu vykonávaných prác, kvalita práce. Takisto pod túto farmu spadajú aj ďalšie v Trnavskom okrese aj v iných okresoch na západnom Slovensku a odtiaľto z Bolerazu sa centrálne tieto farmy riadia a tiež pri tejto činnosti mám svoju úlohu. Je viacej spoločností, ktoré máme rozdelené, niektoré sa zaoberajú špeciálne rastlinnou výrobou a tie ďalšie len živočíšnou výrobou. Ja zastávam, takže moja funkcia agronóma je zaoberať sa rastlinnou výrobou a živočíšnu výrobu robíme maximálne nejakú službu, buď nejakú údržbu, alebo následne využívame ich vedľajší produkt na hnojenie našich parciel. Áno, dá sa povedať, že celý rok je rozdelený do dvoch nejakých období. Jedna je hlavná sezóna, tá je od jary vlastne po žatvu poslednej plodiny kukurice, ktorá môže trvať aj do konca novembra. Takže v podstate celý rok je asi momentálne taký, že ráno, alebo každé ráno sa zadelia práce s určitými pokynmi na rozdelení a pracovníci idú vykonávať tú svoju konkrétnu činnosť a následne vlastne riešim ráno ešte kontrolu nejakých výkonov napríklad z nočnej smeny a podobne. Potom sa spraví nejaká administratíva, ktorú potrebuje na evidenciu úkonov operácií použitých rôznych prípravkov a následne idem na polia, na farmy, kontrolujem porasty, či sú v poriadku a aké ďalšie úkony treba vlastne vykonať. Áno, napríklad voľnosť mám v určitých veciach, samozrejme, čím tu budem dlhšie, si myslím, že vlastne tých právomocí bude aj pribúdať. A v tejto pozícii ja som spokojný s tým, čo mám momentálne dovolené a už potom nejaké otázky väčších, napríklad nákupov alebo dôležitejších rozhodnutí vždy konzultujem s mojím šéfom, manažerom celej rastlinnej výroby. Komunikácia je bezproblémová. Ja som nepocítil doteraz nejaký zádrhel v komunikácii. Čo by som možno vyzdvihol, čo mi tak imponuje na tomto štýle, dá sa povedať, to nemusí byť len dánsky, ale západný štýl je v podstate každý musí tú svoju prácu odviesť na 100%. Takže je to také dosť striktné, ale pritom spravodlivé. Podľa toho, aký mám informácie, alebo za ten krátky čas, ako som prišiel do kontaktu, či už s majiteľmi našej skupiny, alebo aj s inými, tak ja si myslím, že udomácnení sú. Tá krajina, myslím, že v niečom je podobná. A keď prišli na Slovensku, začali podnikať, tak väčšinou prišli o samote, bez rodín, ale následne potom tá celá rodina prišla za nimi a niektorí tu vlastne, alebo myslím, že aj väčšina z nich má aj trvalé bydlisko. Napríklad rozprával som sa s jedným pánom, ktorý je majiteľom tiež jednej farmy, tak som sa opýtal, ako často chodieva domov a on mi povedal, že jeho domov je Slovensko. Má celú rodinu tu, takže aj čo mám informácie o mentalite Dánov, tak sami Dáni o sebe povedia, že oni sú asi národ, ktorý najradšej cestuje a žije v zahraničí, aby potom vlastne mali tú najväčšiu radosť, keď prídu domov. Akože dánska komunita na Slovensku, viem, že sa stretávajú, keď majú nejaké svoje sviatky, tak takisto väčšina z nich žije v okolí Bratislavy alebo tu na západe, tak mávajú spoločné oslavy. Lebo viem, deti navštevujú školy na Slovensku, manželky
tiež sú zamestnané, takže tá rodina funguje kompletne tu. Majú svojich priateľov, niektorí sú tu viac okolo 10 rokov aj viacej, takže určite tie kontakty sú vybudované a nevidím dôvod, viete, prečo by sa nemal s nejakým Slovákom stretávať, alebo aj hociakým ľudí s inou národnosťou. Sviatky, akcie neviem, ale napríklad my mávame ako firemnú akciu, alebo aj vlastne tým pádom, že tá skupinu tvorí viacej spoločnosti, tak sa zvykneme stretávať aj s vedením. A máme také spoločné niekedy športové dni, niekedy teambuildingové akcie. S obcov máme, myslím, že veľmi dobré vzťahy, takisto aj s obyvateľmi tejto obce alebo aj blízkeho okolia, nakoľko zvyknú nás požiadať o nejakú pomoc, pretože máme nejakú techniku, ktorú potrebujú niekedy využiť, či už obec alebo nejaká skupina organizovaná, napríklad poľovníci. Zvykneme si navzájom pomáhať a takisto v obci pri úprave, údržbe ciest, aj v zime napríklad, niekedy je to problém, tak my vtedy máme aj trošku tak voľnejšie, tak veľmi radi pomôžeme s našou technikou, výstavbe ciest, ako som spomínal, proste hociaká akcia, keď je, dojde požiadavka, nikdy sme neodmietli. Riadenie ide odtiaľto zo západu, takže myslím, že tam na východe to je zatiaľ taká možno trošku malá výnimka, že tam nie je vedúci, vždy sa chodí odtiaľto.